and it shows that we should never give up in the game, because you have to fight until the end, until the referee whistle. It was a fantastic win, how the game went, and we are getting closer, and we are becoming a really good team in the dressing room, and that's very important for me. That was a very important win for us. I want to congratulate also the opponent, because they tried very hard in the game, and it's one very solid team that is going to make it difficult for every opponent. That's it. Tak preložím, bola to úžasná hra, ale takisto sme boli, hlavne Slovan kontroloval celý zápas, mali sme plno šancí, takisto sme boli trpezliví. Tak naozaj chcem poďakovať a pogratulovať hráčom, že bojovali úplne do poslednej minúty, čo naozaj znamená, že nikdy sa nemajú vzdávať, že až do posledného hvízdu vždy treba bojovať. A že chlapci naozaj bojovali, takisto to aj skončilo, že keď bol stav 1-1, že ukázali tú bojovnosť, ale takisto chcem poblahoželať aj oponentovi, nakoľko tá hra nebola naozaj jednoduchá. Že naozaj dali nás pod tlak a bola to ťažká hra pre nás, ťažký zápas.